Ahojte kamaráti. Takže k výrobe papierových košičkov potrebujeme nastrihaný novinový papier, asi takéhoto rozmeru, drevené špajle, ktoré si zakúpite v bežnej drogérii, lepidlo, najlepšie značky Prit alebo značky Kores. Musí byť veľmi dobré lepidlo, aby vám dobre lepilo. No a teraz vám predvediem, ako to robím. Takže nachystáme si papier. Na začiatok vždycky kúsok lepidla. Priložíme špajlu. Zatočíme a začneme vytvárať ruličku. Keď máme približne v takejto dĺžke, vždycky ju posúvame a točíme ďalej. Musíme vždycky vytvárať tenký vzhľad. Keď ukončíme, nakoniec znova použijeme lepidlo a s tým lepidlom si ju vlastne upevníme. Ak by nám to nedoľahlo, tak si dolepíme. Musí to byť ale kvalitne zlepené, aby nám nedošlo k roztiahnutiu alebo rozlomeniu. Takže záleží, aký chceme vytvoriť tvar. Chceme menší, 40-50 alebo až 60 cm ruličku. Od toho závisí, ako si to zameriame a ako to budeme robiť. Takže ak chceme dlhšiu ruličku, musíme úplne zarovno rolovať. Teda približne takto. Je o trošku dlhšie. Vždycky záleží na tom, ako si vymeriaš ten papier, takú máš dĺžku ruličky. Takže toto je bežný základ, ktorý vytvárame. Znova zatočíme, vyberieme špajlu, pokračujeme. Takže takto vyzerá finálny výrobok. Takže toto je základný postup ruličiek. Keď chceme vytvoriť košík, potrebujeme si ruličky namoriť. Používam zelené moridlo, výrobu Pamlak, lepidlo na drevo. Toto je hneď mahagon svetlý, liehové moridlo, otieň. A tá istá výroba, hneď tmavá, vyzerá takto otieň. K moreniu potrebujeme samozrejme bežný štetec. Necháme to uschnúť. U tohto zeleného otieňu sú je dvakrát potiahnutý. Po pol roku
môjho nácviku vyrábania ruličiek. Takto vyzerajú moje finálne výrobky. Toto je základ na ošatku alebo podložku na stôl. Toto sú bežné košičky, ktoré sa základ vyrába servitkovou technikou a zbytok sa ruličkuje. Takto nejako vyzerá kôš, na ktorý je použitá zaujímavá fólia. Veľmi jednoduchý spôsob výroby. Toto je obdobný výrobok, použitá fólia. Toto je už finálny, aj nalakovaný košiček. No a takto nejako vyzerá môj vlastný nápad s kosenou technikou. Je dosť zložitá, takže to si v nejakom ďalšom videu ukážeme, ako sa takýto výrobok dá vyrobiť.